Petrik, to nerobí samé, to ty robíš. To samé bliká? Ale ja mám pocit, že ty blikáš s tým vypínačom. Peter. Určite to ty blikáš. Určite? A tá ľavá ruka čo robí na tom vypínači? Nie, to robí samé, ruka. Není tam ruka. Určite tam není ľavá ruka na tom vypínači? To samé bliká? Pozri sa, strice Milan. To samé bliká, no. To je automatické, no. No. To je zázrak. Petrik, ale ja vidím, že to ty blikáš. Petrik. Svetia? No, to svetlo. To isté svetí. No dobre, a prečo s tým blikáš? Lebo to sa svetí. No však svieti, ale ty s tým blikáš, s tým vypínačom. A prečo? Lebo to je elektrika, to je vypínač. No však je to vypínač, ale neblikaj s tým vypínačom. Petrik. Tak to je taký vypínač, že to je takom dole jednúčkom. Jemnučko, ale neblikaj, lebo Ujo ti dá po zadku. Petrik. Haló. Chlapec, Ujo už ide. Prestaň blikať. Už sa to pokazí. No.